Drahoško, zase táto. Prosím ťa, vybav to ty. Ja na ňu fakt nemám nervy. Nemôže, musím mazať. A navyše tak, aby som vyhovel tvojim kritériám. Ja to namažem. Drahoško, veľmi ťa prosím. Dobrý deň. Každý deň. Dobré, uhni. Máte niečo na preclenie? Nepamätám si, že by sme si spolu povykali. Tak máš niečo na preclenie? Teda. Tá uniforma ti naozaj pristane. Ako asi musíš vyzerať v civile? Stavím sa, že božsky. Pýtal som sa, či máš niečo na preclenie. Jo, aký si vážny. Ale ja milujem, keď je muž vážny. Tak máš, či nemáš? Iba seba. No čo? Nechceš ma prehľadať? Dobre, je to v poriadku, môžeš ísť. To je všetko? Tak ak by si náhodou niekedy dostal chuť poriadne ma prehľadať, tak sa ozvi. Dovi! To čo má byť? To by aj mňa zaujímalo. Zdravím, chlapci. Nazdar, šéfe. Šimon, ideš ďalej, alebo ostávaš? A to len preto, aby som tú prekliatú rampu nedvíhal dvakrát. Škrípe, jak čert. Spravím si ešte jeden okruh po rajone a otočím sa. Dobre som videl, to bola tánina? Bola. Presne tá prekliatá ženská bláznivá. Najprv išla po mne a teraz sa lepí na Drahoša. No, kto sa na mňa lepí? Ale čo, Nina sa lepí na Drahoša?